To je Kia Sportage, najpredávanejšie SUV na Slovensku. Teraz s cenovým zvýhodnením až do 3100 eur. Kia, movement that inspires. Aha, pozri. Tak z tohto vyrastie smrek. Je toľko vecí, ktoré môžeme s Brumíkom objavovať. Brumík, kúsok zvedavosti. Video sa nedá načítať. Chvíľu počkáte, prípadne skúste prehrávanie znovu spustiť. Myslím si, že je to asi blbosť, prečo by som sa ma zastiahal na hranice. Videl som to video práve teraz, keď som v siete a príde to dosť príklad. 13. Navyše to môže byť Diaľnice majú pre každého človeka veľký význam. Možno... Sú skvelý hráč a náhodou taký No to je Moc hezky. to je normálne. Pomoc dnes hledá na workshopu v Pražském kongresovém centru. Do opravy se pouští jeden z dobrovolníků profesí mechanik kol a paní Anna asistuje. Je to moje hobby, když prostě se mi něco rozbije, tak se to snažím dát dohromady. Taková elektronika už je vyloženě na mé síly. Další z mistrů, kteří jsou na akci k dispozici, si s defektem ví rady. Po necelých 2 hodinách rádio opět hraje. Opravit se daří až 2/3 věcí, se kterými lidé přijdou. Nejčastěji jsou to běžné domácí spotřebiče. Pojď si nájsť dole. Marie Kazmarová si s dcerou nechává poradit na opravu natahovacích peněžek. Doma i věci se snažíme jako zpravovat, tak víc zvládneme třeba oblečení a mechanickou hračku úplně jakoby asi nepříště. Kačová. V historickej československej rodinnej dráme z konca druhej svetovej vojny nás dej zavedie do Krkonôž, kde skupina detí zachráni zraneného francúzskeho pilota. V úlohe matky 3 detí sa tu predstavila Judith Pecháček, ktorá aj keď súkromí nie je ešte mamou, vo filme si to vďaka tomuto užívala. Bola to celkom náročná výzva hrať vlastne matku 3 detí, ale mala som veľmi dobré filmové deti. Ktorými sa mi veľmi dobre natrúkala vo februári v skanzene Vychylovka na Kysuciach. No jasné, návštevy zo Slovakia. Ale to nemuselo byť. To viete, že muselo. Tie naše sme už zjedli. Posledného sa nikto nedotkne. Ten bude môj. Chrumkanie zbližuje. Slovakia. Chrumkanie zbližuje. Robert Kaliňák tvrdí, že dom v Chorvátsku do majetkov neprizná. Hovorí o hrozbe pokuty vo výške 3 platov. Prípadný postih musí výbor, v ktorom má koalícia väčšinu odhlasovať. Michal Hečko, televízia Markíza. Nejakým spôsobom je tam stále zima. Lejkovci je podbojová skupina. Podbojová jíra. Režisér Ján Sebechlebský si vybral Judith aj z pomerne bizarného dôvodu. Ona hrá vlastne jedinskú ženu, žijú v horách, na chalupe, má 3 deti a je taká veľmi jemná ženka. Tak ja som sa rád, to by malo byť úplne iné, lebo to som myslel, že by to mala byť taká gazdina. Tak som išiel proti tomu typu, ona vždy hrala tie pekné, také zvodné a tak, a teraz hrá tú jednoduchú ženu, ktorá musí vlastne opatriť muža, 3 deti. Tušienku Oreo do tvaru štvorca, naskenuj a hraj o exkluzívne ceny na druhej strane portálu. Vstup do sveta zábavy s Oreo a Minecraft vo filme. Elegantný dizajn SUV, komfortný interiér s 12-palcovou navigáciou, efektívny pohon vrátane úsporného hybridu. To je Kia Sportage, najpredávanejšie SUV na Slovensku. Teraz s cenovým zvýhodnením až do 3100 eur. Kia, movement that inspires. Video sa nedá načítať. Chvíľu počkajte, prípadne skúste prehrávanie znovu spustiť. Je takú nejakú pravdivosť, aby sme potrebovali deti naozaj to nepohody.
aby to neboli mestské deti, ktoré sú na mobile, ale ktoré majú radosť z pohybu a sú zároveň empatickí. A prečo by Judith Pecháček pozvala divákov na tento film? Ja si myslím, že by som najviac práve pozvala na tento fakt, že je to rodinný film a že tí hrdinovia a najviac odvážni hrdinovia sú deti. Spoločné dobrodružstvo sa začína. Pridajte sa k epickej zábave. Marvel superhrdinovia. Teraz v Kinder Surprise. Dajte ich šepet. No jasné, návštevy zo Slovakia. Ale to nemuselo byť. To viete, že muselo. Tie naše sme už zjedli. Posledného sa nikto nedotkne. Ten bude môj. Chrumkanie zbližuje. Slovakia. Chrumkanie zbližuje. Zjete koláčik a s ním aj hmyz a nebuďte odberateľmi spoločnosti. Predstaviteľ Juraja Tomáš Weber si zahral predtým v oceňovanej dráme Výživnosť potravín. Uvidíme, či získa na trhu svojich fanúšikov. Juraj Fazekáš a Sofia Šalíková. Televízia Markíza. A okrem toho sa musel skamarátiť aj so svojím zvieracím parťákom, psíkom Šťastkom. My jsme měli asi měsíc předtím, jsme se potkávali a chodili jsme na procházky, aby jsme se navzájem načuchali. Čuchanie dopadlo nakoniec dobre a rovnako aj prvé stretnutie s predstaviteľkou Zlatovlásky Jasmínou Houf. No tak Jasmína je super, my jsme se potkali už na castingu. No jasné, návštevy zo Slovakia. Ale to nemuselo byť. To viete, že muselo. Tie naše sme už zjedli. Navíc je to prostě princezna, takže je to fajn. Je to asi tak, je to, že po pár desiatkách Treba rok, dva alebo koľko. Stav sa jednoznačne zlepšuje. Skočníc Viktória Adamečko. Zinka Diana Virgovičová ohúrila svet prelomovou technológiou na čistenie kontaminovaných vôd. Prehľadať čifry, AdBlock, prestížne ocenenia v Spojených Premium. štátoch a Kanade. Zlatých talentoch zo Zlaticou uvidíte jej snahu meniť svet. Dave.